Miško, samozrejme, veľmi ti gratulujeme všetci úprimne srdečne k tomu. Nechaj si ho na stole, uži si ho, aj my si ho budeme užívať s tebou. Daj ho tu. Nie, lebo sa, ja ťa poznám náhodou. Ja ti chcem ukázať, ako vyzerá, keď niekto závidí. daj preč. Niečo ti si Maria taký nesvoj teraz zostal. Práve, že ja veľmi prajem Mišovi, lebo ja som bol jeden z tých, čo tiež hlasovali, takže... Marian je môj externý mozog spolu s Marcelom, takže to je úplne v poriadku. Ja hlavne chcem poďakovať všetkým divákom Inkognita, lebo bez Inkognita by určite v kategórii herec som nemohol zvíťaziť Votovi. Všetkým vám nesmierne ďakujem, ďakujem aj vám, čo ste tu. Ďakujem vám všetkým. O to už bol! Ale o to ešte len bude! No a myslím si, že môžeme teraz vkročiť do nášho programu v ústretí ďalšej soške budúcoročnej. Áno, už za najlepší program, ktorý vysielame v slovenských televíziách. Prvým hosťom dnes...